tomto videu sa pokúsim vyrobiť katanu len z kartónu. A následne si zahráme Fruit Ninja v realite, kde ju poriadne otestujem. Práve som dokončil celý plán, ako túto katanu postavíme, no a ako prvé potrebujeme kartón. No a myslím si, že toto by mohlo stačiť. Toto je 20 metrov kartónovej rolky, no je tu jeden problém. Jej celý povrch je takto vrúbkovaný. No a keďže sa ich potrebujem zbaviť, pretože tam nemôže byť takto vzduch a musí to byť dokonalo rovné, tak ich proste jednoducho týmto rozvalkám. Skúsil som to týmto valčekom, avšak keďže som to potreboval úplne rovné, našiel som zaujímavejší spôsob, ako to urobiť. Teraz tak použijem lepidlo s tým, že ho tu všade natriem, no a potom ten kartón zo párkrát zohnem, aby mi vznikol taký základný hranol. Toto lepidlo by malo byť špeciálne na papier, no a tak snáď to bude držať. Podľa môjho profesionálneho plánu by mala byť šírka čepele 6 cm, no a tak budem tento kartón prekladať na seba toľkokrát, až kým nebude mať potrebnú veľkosť. Následne tak som zobral lepidlo, no a medzi každú vrstvu som ho natriel pomerne dostatok, aby vlastne potom keď vyschne, tak to celé stvrdlo a nebolo to také mäkké ako na začiatku. No a keď som to zalepil, tak som tu dal ešte svorky, aby to spevnili s tým, že vlastne celé toto tak pôjde na konci preč, no teraz tak to musí zatvrdnúť. Musím povedať, že toto úplne nevyšlo. Každopádne nechcel som sa vzdať, no a tak som po chvíli na internete našiel možnú alternatívu s tým, že by som použil na miesto lepidla epoxidovú živicu. Kto nevie, tak tá je známa svojou vysokou pevnosťou, čo v praxi znamená, že skoro zo všetkého dokáže urobiť kameň. Avšak práca s ňou je dosť náročná a jej tvrdnutie zaberie niekoľko dní. No a keďže my nemáme toľko času, rozhodol som sa ísť do najbližšieho obchodu a kúpiť tú najtvrdšiu krabicu, akú tam mali. No a keďže tento kartón tak je extrémne hrubý a tvrdý a nie ako tá tenká rolka, tak mi stačí, že ho narežem na dva rovnaké pásy, ktoré spojím lepidlom, chvíľu počkám, no a potom uvidíte čo ďalej. Na druhý pokus to vyzerá oveľa viac použiteľnejšie, je to oveľa tvrdšie, no a snáď sa z toho už podarí niečo vytvoriť. Teraz vlastne takto nakreslím tento tvar mačety a potom tak sa to budem snažiť vyrezať. Vyznačil som si fixov tvar, ktorý teraz idem vyrezať, no a mám tu na to takto šikovnú pilku, ktorou by to malo byť úplne jednoduché. Do začiatku som to rezal naozaj pomaly, keďže som nechcel, aby sa z toho odštiepili nejaké kusky alebo sa niečo zlomilo. Ručku by sme mali hotovú, zatiaľ musím povedať, že touto pilkou za 1 euro to ide, že úplne super. No a je to aj pomerne hrubé, celé to drží a je to aj dobre pevné, takže ja pokračujem, už toho naozaj nemám veľa. Konečne tak som vyrezal tento základný tvar, no a zatiaľ tak je to poriadne hrubé, no vďaka tomu je to aj poriadne pevné a úplne v pohode to celé drží. Teraz tak potrebujeme vyrobiť rúčku k tomu, keďže vlastne zatiaľ je tu iba takto vyrezaný kartón, no a to vlastne urobím z úplne nového kartónu, ktorý okolo toho obmotám. Urobil som tu aj takýto kruh, aby to ako keby predelovalo ako na tomto obrázku. No a dokončil som aj tú ručku a myslím, že to vyzerá fakt dobre. Teraz nasleduje tá najdôležitejšia časť, pretože musím obrúsiť tieto hrany, aby boli ostré. Tu na tak už mám pripravený papier, no a bude to vyzerať nejako takto vlastne, aby tie hrany neboli takto rovné. No a po pár minútach brúsenia to vyzerá nejako takto. Pre istotu som však kúpil ešte aj niekoľko žiletiek, ktoré sú naozaj že extrémne ostré, pre prípad keby bol ten obrúsený kartón veľmi tupý. No a na záver tak som ešte z tejto kartónovej rolky vyrobil puzdro na túto katanu, pretože každá z nich by ho mala mať. Nakoniec tak som toto puzdro od katany trošku ešte vylepšil, no a keďže vlastne katana pochádza z Japonska, tak som na toto puzdro nakreslil takto japonské znaky a myslím si, že sa mi to celkom podarilo a vyzerá to, že fakt dobre. Niekoľko kusov ovocia a zeleniny, na ktorých otestujeme, či táto katana vôbec funguje. Ako prvú tu mám uhorku, no a snáď sa nerozpadne hneď na prvý pokus.
Reálne nečakal som, že to takto pekne odreže tú uhorku a že tá časť doletí aj niekoľko metrov. Avšak vyzerá to tak, že tá ručka to trošku neprežila. No a tak som zobral lepiacu pásku a snažil sa to opraviť ňou, pretože tá vyrieši všetko. No a potom som to ešte znova otestoval na uhorke. No a musím povedať, že na to, že tá katana je iba z kartónu, tak to aj tentokrát bola poriadna rana. Uhorka tomu neurobila skoro žiadny damage, no a preto skúsime niečo tvrdšie, ako napríklad túto mrkvu. Tak to bola iná, akože trochu to poškodilo, ale kúkaj na to. Dajme tomu ešte jeden pokus, predsa len tu už je to také hrubšie, čiže by to malo byť aj ťažšie. Skúsim na nejakej inej strane, nie na tej, kde to je už celé mokré. No takže, čo sa stalo? Okrem toho, že namiesto preseknutia mrkvy som presekol túto katanu. Pred 10 sekundami som doslova povedal, že kvôli uhorke, ktorá bola značne mokrá, sa na mieste, kde som ju dvakrát presekol, trošku rozmočil kartón. Predsa len je to papier. No a aj keď som sám seba upozornil na túto skutočnosť, opäť som tým istým miestom išiel odseknúť mrkvu. A keďže bol ten papier na tom mieste už mäkký, stalo sa toto. Je tu vidno nejaký ten náznak rezu, no ten mokrý kartón od tej uhorky to už neprežil. No akože máme teraz rovno dva kusy, jeden takýto s čepelou a druhý s ručkou, takže toto vyzerá skôr už ako nejaký nožík. Keďže mám s katanou ešte nejaké plány, rozhodol som sa odstrániť pásku, ktorú som tam dal, a keďže boli miesta, kde sa zlomila poškodené a nevedel by som ich spojiť, musel som z nich trošku odrezať a zarovnať ich tak, aby k sebe opäť pasovali. Následne som zobral lepidlo, ktorým som najskôr spojil rúčku s jednou časťou katany a potom k tomu pripojil aj zbytok. Popri tom mi napadlo vyrezať do stredu čepele katany tenkú dieru, nakoľko by som do nej mohol naukladať žiletky a katana by bola ostrejšia. Nakoľko ale boli naozaj ostré, tak sa mi to nerobilo jednoducho. No a mám tu slivku, tak poďme otestovať, či to naozaj je ostrejšie, a podľa tohto si myslím, že o môj bože, to je nebezpečné. Skúsime ešte paradajku. Opäť, úplne ako nožík. No a mimochodom, skúsil som vo vzduchu rozseknúť aj banán. No to nevyšlo. Čus.